natáčať video o skate. No nie skate, ale skate space, lebo normálny skate to neviem, či je na mobil, ale aspoň. Hej. Mám tu so sebou svojho hostia, len sa tam nevieme vidieť. Akože vieme sa tam vidieť, len nevieme to urobiť. Takže budeme len robiť stunty. Alebo skúsime sa nejak zbojazdiť. Poďme na online battle. Poď. 3, 2, 1. Dobre. Dúfam, že tam bude náš hard drive. Počkaj. Dom GG. Počkaj, toto sa ešte len tak začína. Ešte nie. Nie si tam. Nie si tam. RIP. Nevadí. Poď. Ja chcem grind. Nenadávaj do videa. To si chcel povedať. Dobre. Mne to ukázalo. Poď. No poď. Mne sa to asi Bam. useklo. Poď grind. Ne. Mama. Ja idem ešte raz Bam. na tú hru. Ne. Prečo? Prečo som sa musel byť? Ktorý ešte kašlem. Ja som úplne až tak zdravý. Poď. Bum! Tam je medveď! Medvedík! Ber! Online go battle. Uí! Ešte sa nebudeme vidieť, lebo my už batlujeme. Ja viem. Poď. Pekne! A bum! Uí! Ja som prešiel mapu. Čaute. Ja som vyšiel z mapy. Mňa to glitchlo. OK. Battle. Dobre, OK. A 15x. Nie, tak Prečo mal. to so sebou ťaháš? Zase som to nevychytil. Vyjebané rukami. Mečiaci papier Fino Multibake. Teraz čo mám čakať? No. Ako dojebaný kok. To som sa skoro vyjebal. To si chcel povedať, že... Jasné, že takže by chcel náš pán, prečo neviem nič povedať. Preto sa ma aj volám, lebo nič neviem. Okrem toho. Ako, aj tam tebe sa to seklo totálne. Ja idem na ďalší online battle. Ja idem normálne iba hrať. Nebuď sranda. Mne sa tu furt seká. Seka, GG, iska. Skúsim ísť s tebou. Aj, poď. Počkaj, nebudem. Ešte Už sa začal? ešte dvaja môžete ísť. Počkaj. Nie si. Lebo nemáš ani takú mapu ako my. Dobre. A ty co? No poďte. Mne sa to líbilo. Mne sa to laglo. Gabo. Super. A nebol aj ma mojím skutočným menom? Tak prečo neviem nič? No lebo som prečo neviem nič. To sa nepočíta. Ja idem hrať normálne. Piči. Potom by sme mali natočiť aj nejaké Roblox. O premium. No. O našich skinoch. No ale zase nepreflexíme sa, lebo môže byť taký divák, že môže byť takde aj admin. No. A potom čo bude? Ja viem, ale môžeme sa ukázať. No, môžeme. Že čo dokážeme aj my. Poď. Ne. Toto, čo my robíme, milí diváci, prosím, toto nikdy neskúšajte, čo my Toto robíme. Pekne. Poď na normálne iba. Dobre, ale tu sa neuvidí. Neviem, je to jedno. Jeb. Mečiaci papier Fino Multibake.
Je písanica. Grind. Greedy. Poď. To som trošku nedám. Mama. Ne. Ja som to zle načasol. Poď. Toto som trošku nenaplánoval, ale pozeraj. Pán spomalený. Jebanie. Cítil som porážku. Tu som dal... No, nedal som to. Skoro som dal ten grind. Skoro som dal, že grind, backflip, preletím a naskočí na grind, lenže ja som dal moc veľa backflipu, tak ma to vyhodilo. A keďže tu veľmi neviem kontrolovať backflipy, takže tak. Poď. Ešte aj na... No, veď za to. Dobre. Jebem sa. Jebanie by to bylo. A poď! Poď, grind! Dobre. Gabo, Ja som... prečo nevieš nič? Pozeraj. Dvojitý grind. Ja som letel. Ja som jak letel. Dobre. Hej, prečo to so sebou? Milujem reklamy. Idem niečo Pečeť si na vyskúšať. Perfino Multibake. Ja to idem urobiť ešte raz. Idem preflexiť. Pekný ožratý. Že ožratý. Tak je, lebo tak som pristal. A tam nejaký NPC stantery. Zani nedokážu nič. Budeme obidvaja potom natáčať. Jop, môžeme. Počkaj, ako sa to volá? Čo? Čo na to natáčaš? Screen recorder. Aj pre vás diváci to platí, že... Prečo? Prečo tam tie tu cicky na tej reklame? Ty tam máš cicky? Nie. To diváci nech nájdu. Ja to idem zrobiť znova. Dobre som sa vie. Počkaj. Ej, jo. No počkaj, si to idem stiahnuť, jak sa to volá. Screen recorder. Poď! Au! Ja som dal grind. Vyhľadávanie. Dúfam, že to bude podporovať. STREN. Recorder, toto. Ukáž? Ktoré? To druhé. Toto? Hej. Ja to potom dám toto na YouTube a ja skúknem cez telku našu. A Gabo? No. Prečo neviem nič? Áno. Že No. potom mi budeš pomáhať. S čím? Akože ako to mám dať na YouTube a tak. Bože, ty nevieš, ako to dať na YouTube? Však to len dielaš, dáš YouTube, proste tebe sa zobrazí, že toto, potom toto. Dám na svoj účet, nie na svoj YouTube účet. No nie. A máš už profilovku, aj meno. Nie, nemám. Si chod na YouTube spraviť. Ako to mám spraviť? Viem, že profil. Počkaj. Kreslík. Počkaj. Píči. A mám dať meno alebo používateľské? Dám si hardiko. Bože môj, ty, kopírant hardika. A ľudia, napíšte mi do komentáru, že kto má veľmi rád hardrika, že... Tento názov nemôžete pre svoj kanál na YouTube, skúste to s iným názvom. No lebo to už má hardriko. Ale ja si dám inakšie. Tak. Tak si vymyslí nejaké proste, že... Už mám hardriko, 1, 2. A daj ešte aj užívateľské meno, že... Fotoapar. Nepovolí, dáme galérie. Ja, to, že on si pán ide si vybrať profilovku. Je. A počkajte, on má rád Barcu, ale potom napíšte do komentáru, že čo je lepšie, Barca či Reály, lebo ja A hovorím, teraz čo mám dať? že hoci aké. Mne nezáleží na klubu.
Mám Nezáleží. dať uložiť ako profilovú fotku. No nie. A prečo mi to tam nejde? Počkaj, ešte to sa tu musí načítať. Tak zatiaľ si nedá použiť japonské meno. Dobre, takže diváci už musíme skončiť. Tam tie podprsenky zabité. No. Takže dajte like pre tohto tu Stantera. A čau.